V dnešnom videu sa budeme zaoberať témou sebavedomie. Zdravé sebavedomie nie je to, keď je človek namyslený a je povýšenecký voči ostatným. Nie každý vie byť hneď od malička sebavedomý, ale poďme sa pozrieť na to, ako si to sebavedomie zvýšiť. Intro. Častokrát sa stretávam s ľuďmi, ktorí jednoducho nie sú sebavedomí. V nasledujúcich chvíľach vám poviem 5 rád, ktoré vám môžu pomôcť zvýšiť sebavedomie. Bod číslo 1. Maj rád sám seba. Buď si vedomý alebo vedomá svojho vlastného ja. Z čoho je slovo sebavedomie? Čo si myslíš? Z dvoch slov. Seba a vedomie. Takže musíš sám seba najskôr spoznať. Musíš sa skúmať. Musíš odhaliť svoje kladné a záporné stránky. Nie, sebavedomie nie je len o vzhľade, je to hlavne teda o vnútornom rozpoložení, ale to si povieme viac aj v ďalších bodoch. Poďme sa pozrieť na ukážku dvoch ľudí, ktorí vojdu do miestnosti. Jeden z nich je sebavedomý a jeden nie. Keď vojde do miestnosti sebavedomý človek. Čauko. Jak sa máš? Dobre? Ďakujem a ja sa mám dobre. Vyzeráš super, wow. Tie šaty ti úplne svedčia, naozaj, wow. Keď vojde do miestnosti nesebavedomý človek. Ahoj. Čauko. Čo? Á, vieš čo? Mám sa fajn, pohoda, ako vždy. Och, kedy sa to už skončí? Ja sa tu naozaj cítim úplne odveci. A tí všetci ľudia, čo tu sú. Oni sa na mňa pozerajú. Bod číslo 2. Zistí, čo ničí tvoje sebavedomie. Nevieš sa prihovoriť dievčaťu či chlapcovi? Bojíš sa prezentovať pred celou triedou alebo v práci? A už vôbec by si si nevedela alebo nevedela predstaviť hovoriť pred nejakým veľkým publikom? Jasné, že tréma je normálna. Trému má skoro každý, aj ja, takže úplná pohodička. Ale nízke sebavedomie ti môže zničiť tvoje vystupovanie a lepšie predsa si ho nejako vybudovať, nie? Keď zistíš, čo sú tvoje záporné stránky, napríklad zajakávanie alebo koktanie alebo niečo, čo ti môže prekážať v tvojom sebavedomí, tak sa to snaž napraviť. Dôležité je nájsť ten problém a následne, keď ho nájdeš, môžeš ho vyriešiť. Ako hovorí jedna úžasná pani, idem riešim. Takže tak. Tretí bod. Rozdávaj úsmevy a buď energický. Čo je naozaj super, keď z teba srší energia, keď dávaš lásku iným. Samozrejme, že musíš najskôr mať rád sám seba, aby si mohol mať rád iných. Ale je dôležité, aby si to potom aj vedel posúvať ďalej. Okolo takýchto ľudí sa iní ľudia veľmi radi zhromažďujú. Jednoducho budeš takým magnetom, budeš priťahovať ľudí a budú sa cítiť v tvojej prítomnosti dobre a tým sa ti aj zvýši sebavedomie. Ako maličko stačí k tomu, aby si druhému človeku spravil radosť. Hoci aj taký obyčajný úsmev ho vie prekvapiť alebo potešiť. K tej energii nemyslím len to, že musíte byť super crazy, ale patrí k tomu aj napríklad zdravé stravovanie, dostatočné množstvo tekutín, čiže keď vaše telo je vyživené, tak aj vy vyzeráte úplne inak a cítite sa úplne inak. Štvrtý bod, zovňajšok. Je dôležité, ako som už spomenula, aby ste sa mali radi vnútorne, aby ste pracovali na svojich vnútorných hodnotách, vlastnostiach, ale aj na tom vonkajšom výzore. Neviem, či poznám človeka, ktorý chodí ošarpaný, úplne neumytý, nečistotný, že by bol sebavedomý. Neviem, možno taký sú, ale ja nepoznám. Hneď, keď idete niekam, nahodíte sa, dáte si pekné oblečenie, spravíte si dievčatá vlasy, chalani si dajú nejakú peknú mikču, hneď sa cítia lepšie. Ak sa, babi, necítite sebavedome vo svojej koži, skúste napríklad zmeniť svoj šatník. Ešte prednedávnom som mala v šatníku veľa čiernych vecí, no a v poslednej dobe som to vymenila za farebné kúsky. Hneď sa cítim krajšie, veselšie, vyžaruje zo mňa taká pozitívna energia, je to naozaj super, takže napríklad zmena šatníku. Na to, aby ste boli sebavedomé, nemusíte mať na sebe 1 500 000 maľovatiek a make-upu. Niekedy stačí napríklad, keď trošku zmeníte strih vlasov, možno farbu, alebo zmeníte štýl obliekania. Chalani, vás napríklad v sebavedomí vie nakopnúť to, keď začnete športovať. Väčšina chalanov chce byť proste silných, hrdinovia a keď začnete posilovať, zoberiete tie činky, idete do fitka, tak vás to hneď napumpuje. Ale ja to myslím vážne, proste je to super a zároveň ste aj fit. OK, a piatý, čiže posledný bod. Neporovnávaj sa s ostatnými. Najčastejšie to robia dievčatá, pozrú sa na nejakú inú babu a povedia si: "Och, ona má takú krásnu postavu, neviem, či niekedy budem takú mať." No to si robíš srandu, akože také krásne kučery má a ja si vždycky musím kúmovať každé ráno, aby som vyzerala ako ona. Ty si jedinečná a krásna taká, aká si. Nemusíš mať také vlasy ako ona, nemusíš mať postavu ako ona, pretože ty si ty a ty si ten originál. Prečo sa teda nemáš v takýchto ohľadoch porovnávať? Pretože vždycky, ale že vždycky bude niekto lepší ako ty. Nemôžeš byť vo všetkých
všetkom najlepší alebo najlepšia a napríklad chalani, vždycky bude niekto silnejší, vždycky bude niekto múdrejší, vždycky bude niekto proste lepší. Keď už sa chceš porovnávať, tak sa porovnávaj sám alebo sama so sebou. Myslím tým, aký progres si urobil alebo urobila, keď sa pozrieš do minulosti. Napríklad ja pred 6 alebo 7 rokmi by som si nevedela predstaviť hovoriť takto na kameru, stáť pred publikom alebo zostrihať takéto video. A vidíte, kam som sa posunula, proste kročikmi som sa dostala tam, kde som teraz a takisto aj vy. Pozrite sa na svoj život do minulosti, či ste sa niekam posunuli, či ste sa naučili niečo nové, či máte nové hodnoty, či ste lepším človekom, lebo toto je dôležité. OK, tak to už bude asi koniec a záver videa. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ áno a chceli by ste pokračovať v tejto sérii, kde budem rozoberať takéto rôzne témy, určite hoďte like, napíšte do komentára, aké témy by ste chceli, aby som rozoberala, pretože mám niečo v rukave, ale budem rada aj za vašu odozvu. Takisto môžete prispieť dolu do komentárov do diskusie a napísať, ako to so sebavedomím máte vlastne vy. Nezabudnite ma sledovať na Instagrame, TikToku a všetkých sociálnych sieťach. Vidíme sa opäť na budúce. Majte sa pekne.